strácame samých seba, tie vzťahy okolo nás sa rozpadávajú. Každý chce dobre sám pre seba a je to v hlbokej podstate úplne v poriadku. Zároveň aj odpoveďou, prečo sme takí osamelí. Cítime to prázdno a snažíme sa nájsť ten poklad, ktorý by mohol všetko zmeniť. Občas vidíme riešenie v tom, že sa tvárime, že tie problémy neexistujú. Uľahčujeme si dušu, vedomie i naše bolavé nohy, ktoré tým svetom putujú. Pozoruhodne sledujeme ten okolitý svet a to, ako sa ostatní okolo nás k problematike stavajú a riešia svoje životy. Ťažké chvíle prinášajú mnohokrát zúfalé postoje a nerealistické obrazy o svete. Nepodarené umelecké dielo ako odraz neocenenosti a pocitov, ktoré boli a zároveň zhoreli. Možno sme jednoducho nedospeli. Ostali sme dušou deťmi, ktoré tú podstatu dospelosti nepochopili, ale ani neprijali. Pretože vidieť ten svet s ružovými okuliarmi nás oslobodzuje a umožňuje nám byť takými, akými chceme byť. Pretože v tom svete dospelosti ja osobne vidím omnoho viac starostí ako radostí. Hovorí sa, že dospelí určitými skúsenosťami, zodpovednosťou sa vyvinuli do zrelej formy ich osobností. Možno iba ja vo svojich slovách preháňam a vidím svet iným, ale v niektorých prípadoch si neviem vziať príklady na vyformovanie mojej povahy. Pretože byť dospelý si osobne myslím, že neznamená byť automaticky bezcitný, arogantný a nadriadený, práve že byť opakom a podporiť mladšiu generáciu súcitom a pochopením. Nemusíte mi dať za pravdu, ale tie nevyspelé osobnosti už v dospelosti sú odrazom práve príkladov z minulosti, ale i súčasnosti. Nevyliečené traumy, nepochopenie, neúcta k sebe samému plodí ľudí, ktorí šíria následne naďalej vo väčšine prípadov tieto postoje. A tak sa stáva, že nevieme dôverovať ľuďom kvôli neustálým klamstvám. Nevidíme dôveru a podporu v nich, pretože oni sami v sebe neveria. A niekedy im nikto neveril. Jednoducho sa dopracovali do bodu, kedy ich to pohltilo a uverili v slovách, ktoré raz zazneli. A ten jeden bod, ktorý je už sám o sebe závažným, sa stane súborom viacerých bodov, ktoré zahltia ten systém. A začneš odmietať svoje telo, tie myšlienky, ktorými ťa to okolie súdilo, zrazu nevieš odstrániť, vyhodiť ani vymazať ako nejakú serverovú chybu a už sme v tom momente, kedy ty sa rozhodneš týmto predsudkom a zraneniam darovať časť tvojho pomyselného úložiska a odmietáš zresetovať alebo odstrániť negativitu. Tým myšlienkam, ktoré sú iba myšlienky niekoho známeho alebo neznámeho, sa samovolne oddávaš a odovzdávaš moc, ktorá je tvoja,
niekomu, komu nepatríš. Tá skutočnosť, ktorá sa odohráva v tom vnútri, je oveľa mocnejšia a ten nátlak je o mnoho razantnejší, hlbší, z času na čas nezvládnutelnejší. Pretože ten neznámy môže byť známy, prípadne príbuzný, krv tvoja, krv jeho alebo jej, a to zranenie, tá záplava emócií sa vynorí ako 1000-ročná záplava na Dunaji. Poškodzujeme samých, ukracujeme spoločnosť, lebo sa cítime v práve a ten demokratický postoj. Výsledkom je v tvojej duši prázdnota a v niekom možno až depresia. Postoj ublíženého a postoj činiteľa. Podstatné je nájsť vo svete samého seba. I keď nebude šťastné tvoje okolie a nepríjme ťa, ty žiješ sám so sebou a počas života nikdy neutečie tvoja duša z tvojho tela. A v tom momente, kedy pochopíš, a teda nie len pochopíš, ale príjmeš tú myšlienku, ktorá je už tak trošku opotrebovaná a o to viac dôležitejšia, že to šťastie v živote, tie rozhodnutia sú výsledkom tvojho postoja a obetavosti k možnostiam. Budú zlé časy, ale budeš mať správny smer. Treba sa však dopracovať k výsledku, že máš rešpekt k sebe samému. A k tomu šťastiu niekedy treba naozaj málo.